Takže čaute ľudia, tu je chlpatý sirák a škoda, chcel by som vám hovoriť pred kamerou niečo pri lepších okolnostiach. Ale ide o to, že dlho nenahrám, lebo som chorý, babka je chorá, mama je chorá, otec je chorý, všetci sú chorí. A keď už som sa konečne dostal k počítaču, že by som nahrával, tak to hovado mi zamrzne uprostred videa. Pokúsim sa to video ešte nejako nahrať, lebo niečo... nahrať, ako dať na YouTube, lebo niečo to nahralo. To ešte musím zistiť čo, pretože to vždy keď to otvorím, tak mi to sekne a proste sorry, že tak dlho nenahrám a asi nejaký čas ešte nebudem, kým vyrieším tento počítač, lebo teraz pred chvíľou som musel vytiahnuť kábel zo zástrčky tuto z boku, tu je to, aby choré to je. Takže nebudem vám hovoriť moje klasické rozlúčenie, pretože nemám na to náladu. Môžete dať like, nedávajte dislike aj tak a adios.